Poďme ďalej. Ty kokos! Čaute kamoši, to je Majov, a.k.a. Vypnutý. Čo si blázon, tak to bol pík mojho humoru. Takže dneska si dáme takú krátku hororovku. Čo som sa dočítal, tak to budeme asi pískať ako 13-ročné čajky. Uvidíme. No tak poďme si k tomu ešte niečo povedať a poďme na to. Wrong Floor je krátka hororová hra, v ktorej sa výťah z ničoho nič pokazí a zavedie nás na nesprávne poschodie starej bytovky. Ocitneme sa v úplnej tme, s obmedzeným svetlom, nepríjemnými zvukmi a pričom vlastne zisťujeme, že v týchto chodbách nie sme sami. Čaká nás tiesnená atmosféra a momenty, ktoré nás budú strašiť ešte dáku tú chvíľu. Takže rovno in-game. To akože bude tlak. Je tu ten spomínaný výťah. Kokos, to je riadna tma. Dá sa otvoriť? Ako som to klikol, tak počujem také zvuky, ale to bude asi výťah. Fú, a keby môj výťah robí takéto zvuky, mám paneláku, tak v živote do ňa nejdem napríklad. Absolútne by som neveril. Ale pozor, aký drevený. Dobré. A kam ideme? Poklikám všetko. A už. To čo za zvuky? To je čo? Haló? Dobré. To mi nehovorí, že to bude takáto tma. Kámo, nevidím, že nič. Fúha, nechcete mi, že... Dobre, tak mi tu dýcha do ucha. Dobre, túto lampičkou si vieme trošku zasvietiť. Fúha, to nejak naľavo... Sú také divné zvuky, tam sa mi moc nechce ísť. Sú také dvere. Nedajú sa otvoriť. No, toto naľavo si necháme na potom. Práve som sa zlakol svojho vlastného tieňa inak. Tak poďme sem. O, myš. Alebo potkam. Dobrý deň. Čo sa tu stalo? Neviem, či to chcem vedieť. Fúha. Nevyzeráš úplne OK. Poďme ďalej. A tu je taká tma, že ja... tu nok. OK. Čo je toto? Aspoň trošku svetla tu je. To čo za zvuky? Poďme tam. Ale Krista, zasvieti mi už tak kde. Ja aj tu mám baterku. Ja som sa vám aj zlákol toho zvuku. Konečne mám baterku. Neverím. Akože neviem, či som ju práve chcel. Fúha. Dobre, to vyzerá safe. Toto bude naša safe zóna takzvané. Dá sa vypnúť, to asi nechceme robiť. To sa dá otvoriť? Nedá. Akože tá hra má veľmi dobrý vibe, že trošku by som sa jej púpol. Kľudne. Tu sú akože... To je čo? Sú oči? A dá sa akože dať čo s tým urobiť, či... Klikám, nič to nerobí. Poďme ďalej. Ty kokos! Dobre, takže takto ideme. No tak poďme trošku zrýchliť tempo, lebo sem to nechce byť. Toto dvere tiež nejdú otvoriť. Tak poďme naspäť. Počkaj, ja som narazil do ňa, že čo si nemôžem hýbať. To je čo? Dobre, nič. To je rúra. Neviem kam ideme späť. Odtiaľ to ešte tie divné zvuky, no. Prádička. Ja si tam aj lampičku dám, pre istotku. Poď. Semka chcem tú lampu. Tak mi daj semku, dobre. Čo to kopka?
musíme pustiť generátor. Tak poďme sem, aj keď sa mi tam vôbec nechce ísť, ale poďme. A čo, taký jumpscare? Môžem to páčidlom ahoj. Dobre, nebúchaj. Idem tam, no poď. Idem tam. Dobre, to mi otvorilo dvere. Idem to ešte čeknúť. Upozornenie, veľmi nebezpečný maniak, výška 2,5 metra, 30 rokov, má jazvy po celom tele, že vraj je to bezdomovec a môže sa schovávať v opustených budovách alebo basementoch. Dobre, tak som rád, že je tu so mňou. Toto je asi jeho obývačka. Ale má drác, dokonca 3. Aj koluma, to je život. Zase táto červená skriňa, či čo to je. Nie s tým robiť. Dobre, tak poďme asi do tých otvorených dverí teraz. A poďme. Pekne nám to tu otvoril. Dobre, tak asi ideme za tebou. Cupita, že klon. Fúha, ako chodno. Naľavo sú také dvere, tam ho nevidím. Počujem, jak dýcha. Tieto dvere nejdu. Fúha, myslíš, že ma môže zabiť? Necháme ho tak. Pôjdeme okolo. Pohodinka. Poďme k týmto dverám. Kódy za tou červenou skriňou. No, som zvedavý, či tam ostal. Pochybujem. Fú. Čo sa stalo s ambientom? Prosím. Hudba. Samozrejme, že tu není. Poďme to čeknúť, ale sem. Tu nič? Dobre. Proste zmizol. No. Kde si, kamarát môj? Tak poďme kúknúť sem do jeho obývačky. Tu je aj napravo ten generátor vlastne. Asi ideme dobre. Čo je za fotku? Dá čo s ňou robiť? Kámo, no ja som zasol. Normálne ma vybilo. Infarkt. Dobre, skoro som sa nezlákol. Fú, asi musím až finku napraviť. Tak som čakal ten jumpscare. Dá sa ešte s tou skriňou robiť? Nedá. Tak poďme ďalej. No. To mi bol ešte jeden kabinet. Tomuto ujovi neverím. Neviem, nechám ho tak. Je to dvere stále nič? Dobre. No. Dobre, počujem ako dýcha zasa. No ide si, poď. A tu je ešte... Aha, máme to. Je to naopak. Kód 1990. Dobre, poďme. Tieto dvere... Dobre, cupitáš. Vyskoč na mňa. A dostaneš. Ja sa ťa nebojím. Pohodička. Vegetík. Už tam skoro sme. Nie, búchaj mi. Táto baterka. Dobre. Počkaj. Dobre, otvor to. A hneď zatvor. Nerob minkaj. Zatvorím to späť. Netuší, že tu sme. Dobre, ukludníme sa. Dobre. No, poďme.
Fú, akože, ako sa mi tam nechce ísť. Ja červenú nemusím. Fú, chceme tam ísť? Pome. Stolička. Ak je taká tma. Teraz semka, ak sa nemýlim, tie drevá mám ísť vypáčiť. Ale nepamätám si, či to bolo tu. A mám pocit, že nie. Ideme zla. Ak sa nemýlim. Hej, ideme zla, to bolo hneď tu. Vlastne. To bolo hneď tu. A ja som sa normálne stratil. Nie, veď tunak to musí byť. No jasné, tunak to bolo. Dobre. A môžeme pustiť generátor. Možno. A akože to som práve pustil? Asi hej? No. A to by malo byť už hneď tu. Dobre. Čauko. Ty si ale odporný kamarát. Dobre, otvor. Ahoj. Ty aký postoj sa mne navadil? Ideš so mňou vo výťahu a trošku sa mi to tu trasie. Dobre. Tak ja už idem. Rýchlo to klikni. Koniec. Mega ukončenie. End. A ešte mi tu furt pozadí kvapka. Takže end. Takže toto bude koniec tohto videa. Dúfam, ste si to užili. A dúfam, že to malo taký 2012 horor let's play vibe. Treba vrátiť zlatú éru YouTube. Gogomen TV, pozor zítra. A ešte chcem dodať, že tu budem hlavne dropovať takéto hororovky. Takže sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute kamoši. Vaša. Čo si blázon. Čaute.